Milí diváci, vítame vás pri ďalšom vydaní Šťavnického magazínu. Uplynulý týždeň bol na témy naozaj bohatý a aj keď nie je možné zúčastniť sa každého podujatia, snažili sme sa zmapovať čo najviac udalostí, aby sme vám ich práve v dnešnom vydaní mohli priniesť. Tak sa teda spolu s nami poďte pozrieť na udalosti v Banskej Štiavnici. Vítajte! Špecializovaná polifunkčná učebňa Galéria moderného umenia, ktorá sa nachádza na Strednej odbornej škole služieb a lesníctva, má za sebou prvé podujatie v týchto naozaj prekrásnych priestoroch. Vo štvrtok 29. septembra sa tu konalo podujatie s názvom Umenie v škole. Katolícka spojená škola v Banskej Štiavnici už pravidelne organizuje výtvarné súťaže. Tentokrát však nielen súťažili, ale aj vysvetili kaplnku, ktorá sa nachádza priamo v škole. Letnú turistickú sezónu má mesto Banská Štiavnica už za sebou. Tá tohtoročná bola mimoriadne úspešná. V stredu 5. októbra Banskú Štiavnicu poctil svojou návštevou prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Umenie v škole, tak sa volá podujatie, ktoré sme spolu s našou kamerou navštívili vo štvrtok 29. septembra. Možno si hlavne tí mladší ironicky poznamenajú, že umenie je v škole hlavne obsedieť. Nuž, ale čudovali by ste sa, že takéto podujatie môže oživiť školské priestory, aj keď je už po vyučovacích hodinách. Vo štvrtok 29. septembra popoludní Stredná odborná škola služieb a lesníctva ožila umením. Práve v jej areáli v Galérii moderného umenia prebiehalo podujatie Umenie v škole. Otvorili ho domáci študenti s pánom profesorom, a to folklórom. Organizátorkou podujatia bola pani Mária Petrová a tak sme sa opýtali, čo si pre dnešný podvečer pripravili. Dnes sme v rámci tohto programu Umenie v škole pripravili, ako ste povedali, o sochách, o obrazoch, tak sme pripravili aj poéziu, hudbu, spev. V úvode už vystúpil folklórny súbor tu z tejto školy, pán učiteľ Dušan Kabina so svojimi žiakmi. Ešte nám bude spievať ľudové piesne Barborka Borošková, takže tá hudba a spev je dnes tak do folklóru viac ladené, ale nejako tematicky sme dnešný program ako prvé vystúpenie alebo prvé stretnutie tu v galérii, alebo v tejto špecializovanej učebni, ako sa to dneska už nazýva, nejako sme to tematicky neusmerňovali, nechali sme tomu voľný priebeh, autorom sme tiež, oni sa pýtali, či to má byť nejako o jesene, o láske, o úcte k starším, tá poézia, tak sme hovorili, že teraz si to môžu vybrať tematicky, ako chcú, vybrať si ukážky zo vlastnej tvorby. Predstavia sa nám dnes autorského klubu v Banskej Štiavnici Katka Kišová so svojou poéziou, Lucka Beňová, teda aj odrecitujem ja, pretože ona nezvykne recitovať svoje básne, potom Zdenka Turáneková a niečo krátko z mojej tvorby ešte odznie, keďže neprišli ešte dve autorky, ale oni aj avizovali, že asi nestihnú dneska prísť, ale len pripomínam, že členom nášho autorského klubu je aj náš zlatý Ľubko Lužina, tam niekde fotí poctivo, takže on je ako tam za fotografu a výtvarníkov v tom klube nevystupuje, ale poctivo nám robí fotodokumentáciu, čiže bude poézia, hudba, spev.
Dneska tanec nebude a pusté obrazy a sochy, ktoré sme hovorili. V júni sme otvorili Galériu moderného umenia spolu s doktorom Bohumírom Bachratým. Podujatie ako toto určite do týchto priestorov patrí. Tento nový priestor, nová inštalácia špecializovanej učebne a Galérie moderného umenia bol otvorený v júni tohto roku v areáli a na mieste pôvodnej Galérie umeleckých sympozií, ktoré už zanikli, aj galéria, ale bolo to premenované na toto prostredie, kde je naozaj veľká výstavná kolekcia sympoziálnych diel z tých 14 ročníkov sympozií sochárskych, maliarských a mladých rezbárov, ktoré prebiehali v rokoch 1993-2006. V júni sme stihli toto slávnostne otvoriť, ukázať poprvýkrát verejnosti, potom boli prázdniny, ale už začal nový školský rok, je september a máme tu prvú akciu Umenie v škole, pretože sme v priestoroch školy, ale sme medzi umeleckými dielami, tak sa to prepojilo až na to, že začíname zo slušnosti s generáciou starších a seniorov, pretože Banskošťavnický úžasný autorský klub má viacerých svojich autorov, dámy predovšetkým, ako si musím pochváliť dámy, že sú tvorivejšie, muzickejšie, píšu poéziu, píšu prózu, ale máme aj výtvarničky sú v tomto klube i ďalší teda autori, ktorí sa tu predstavia na tejto prvej v podstate akcie novej učebne a Galérie moderného umenia. Tu na medzi sochami my si prezrieme aj galériu, aspoň tak narýchlo, ukážeme si tie najväčšie hodnoty, ktoré sú tu. Nuž a na záver prajeme organizátorom, aby ich vízia do budúcnosti nabrala skutočne reálne rozmery a aby sa umenie v škole stalo pravidelným podujatím, kde si obyvatelia mesta môžu prísť vychutnať príjemnú, z každého kúta dýchajúcu umeleckú atmosféru. Katolícka spojená škola už s pravidelnosťou organizuje výtvarné súťaže. Napríklad v utorok 4. októbra zorganizovali súťaž s názvom Františkova púť. Zúčastnili sa jej žiaci z cirkevných škôl Banskobystrickej diecézy a malovali na tému pomoc blížnemu. Okrem samotnej súťaže bola slávnostne vysvetená aj kaplnka, ktorá sa nachádza priamo v areáli školy. Utorok 4. októbra Katolícka spojená škola organizovala výtvarnú súťaž pod názvom Františkova púť. Nekreslili len šiamické decká, ale decká z celej Banskobystrickej diecézy. Keďže tento rok máme zasvetený Božiemu milosrdenstvu, tak sme si zorganizovali súťaž výtvarnú na tému milosrdenstvo. A je to taká špecifická téma, preto sme sa rozhodli, že prvú časť súťaže zorganizujeme pre školy diecézy. Čiže prišli sem nás navštíviť žiaci a učitelia z cirkevných škôl z celej Banskobystrickej diecézy. Každý z nich dostal zadanie namaľovať akýkoľvek výjav týkajúci sa pomoci druhému človeku, milosrdenstva ako takého. Je to téma ťažká, práve preto čakáme, aké budú výsledky tejto súťaže. Žiaci súťažili v troch kategóriách, prvý až tretí ročník, štvrtý až šiestý ročník, nuž a najstarší, siedmy až deviatý ročník. Takže táto súťaž je určená vlastne pre cirkevné základné školy, ale my vieme, že organizujete výtvarnú súťaž. Aj minulý rok sme boli súčasťou teda výtvarnej súťaže. Bude niečo takéto prebiehať ešte aj v tomto roku? V tomto roku ešte organizujeme aj pre žiakov okresu, a teda školy okresu, a bude to začiatkom novembra, keďže sme potrebovali tento deň svätého Františka zasvetiť práve teda jeho menu, alebo teda došlo k posveteniu aj kaplnky našej, tak sme zorganizovali najprv pre diecézu a potom bude pre okres. Pred samotnou súťažou ešte prebehol jeden veľmi dôležitý akt, a to slávnostné vysvetenie kaplnky priamo v areáli školy. Dnes sme spolu s pánom dekanom slávili v našej kaplnke takú milú udalosť. Okrem
pripomenutia si sviatku svätého Františka Asiského bola naša kaplnka posvetená. Doposiaľ sme síce kaplnku mali, ale ešte teda oficiálne nemala svoj názov a nebola posvetená, takže dnes k tomu došlo. Pri tej príležitosti došlo k celkovej reorganizácii celej kaplnky. Pôvodne bolo čelo kaplnky na tejto druhej strane, tam sa nachádzal aj oltár. Vzhľadom na to, že keď vchádzame do kaplnky, je lepšie, aby teda ten čelný pohľad bol na bohostánok a na tie hlavné časti oltára, tak sa tá reorganizácia uskutočnila takto. Pri tej príležitosti som robila návrh na takú pseudovitráž, dalo by sa povedať, námet svätého Františka, ktorý by som zároveň aj trochu vysvetlila. Svätý František sa nachádza vlastne v centre toho okna, keďže je rozdelený na 6 častí. Jeho výjav tváre sa všetci pýtali, že prečo je taký príliš taký detský, až taký zženštelý trošku, ale je to práve preto, aby sa prispôsobil trochu teda tomu ponímaniu detí, alebo teda pohľadu detí, keďže sme na škole. Jeho oči sú veľké, pretože oči majú byť akousi takou, takým oknom do duše človeka. No a dole drží vlastne Krista ukrižovaného, ktorý mu bol oporou vlastne celý jeho život. Okno vpravo dole symbolizuje látky, ktoré sú typické pre Františka, pre jeho detstvo, pretože vyrastal v rodine kupca s látkami. Vľavo dole sa nachádzajú zasa také tie prízemnejšie časti jeho života, alebo také nie veľmi duchovné, ale týkajú sa hlavne teda jeho také túžby po dobrodružstve. Meč symbolizuje vlastne rytierstvo, po ktorom on túžil a chcel sa stať rytierom. Aj dokonca bojoval jeden čas vo vojne. Vychádza vlastne z tých kameňov, ktoré symbolizujú tú neživú prírodu alebo to neživé, čo aj v ňom bolo, kým ešte Boha nenašiel. Zaujímavosťou a paradoxom možno je to, že z tých neživých kameňov vyrastá ratolesť, živá ratolesť zelená, ktorá charakterizuje alebo tá symbolizuje jednak jeho obrátenie. Z neživého človeka sa stal Bohu živý človek a zároveň je to aj symbol, celkovo ratolesť je symbolom zasvetenia. On sa zasvetil ako reholník chudobe, čistote a pokore. Potom sa tam nachádza Biblia alebo Sväté písmo. Je symbolom toho, že aj sám František spolu so svojimi spolubratmi hľadali Boha, skúmali Sväté písmo. No a dostávame sa k poslednej časti, ku výjavu, ktorý sa nachádza vpravo hore, a to je Božia ruka a kostolík. Svätý František mal vraj taký sen alebo taký výjav, kedy sa mu Boh zjavil, oslovil ho, aby mu opravil môj dom, aj teda ho tak vyzval, že oprav môj dom, čiže on začal so svojimi spolubratmi z ruín vlastne opravovať kostolík, ktorý dostal. Deti dostali za úlohu zistiť, aká je prepojitosť a symbolika medzi kostolíkom a týmito látkami. Veľkou pokorou sa skláňam nad tým, že som mohla vlastne vytvoriť aj tento návrh obrazu. Keď som rozmýšľala nad témou, naozaj som cielene išla za nejakými výjavmi zo života svätého Františka, ale až potom, ako som vymaľovala obrázok, ktorý som maľovala len tak akože teda od srdca a ako mi to teda intuitívne išlo, tak som zistila, že tie symboly farieb, ktoré som použila, naozaj majú aj svoj význam a majú veľmi obrovskú myšlienku, takže je cítiť, že aj teda to pôsobenie ducha určite bolo v tomto obrázku jasné alebo pôsobilo teda. Kto vraj ešte nenavštívil Štiavnicu, nie je in. Nuž vyzerá to tak, že čím ďalej, tým viac ľudí a turistov chce kráčať s dobou a byť moderný, keďže v Banskej Štiavnici je problém sa cez víkend ubytovať. Všetky penzióny, hotely, apartmány majú vyčerpané ubytovacie kapacity. A to sme si my Štiavničania mysleli, že tých hotelov je tu až príliš. Zrejme sme sa mýlili a vyzerá to tak, že takýto trend už nebude len sezónny, ale celoročný. Nie len Štiavničania, ale aj turisti už postrehli fakt, že mesto Banská Štiavnica sa hlavne počas letnej sezóny stáva čoraz vyhľadávanejšou destináciou. My sme zisťovali, aká bola tá tohtoročná sezóna.
Turistická sezóna v roku 2016 môžeme povedať, že bola najúspešnejšia od trvania existencie informačného centra v Banskej Štiavnici. V rokoch 2012 až 2013 došlo k veľkému nárastu návštevníkov, potom sa to trochu stabilizovalo a tento rok opäť prudko narastli tieto počty. Ako príklad môžem uviesť to, že v auguste navštívilo informačné centrum 11 350 návštevníkov, čo je najvyššia návštevnosť v histórii informačného centra v Banskej Štiavnici. V júli to bolo skoro 2000 návštevníkov viac a keby sme to brali medziročne, tak k 31.8. zatiaľ navštívilo našu informačnú kanceláriu, môžem to povedať presne, 42 671 návštevníkov, čo je skoro 6000 návštevníkov viac ako tomu bolo minulý rok. Mesto je plné miest a pamiatok, ktoré určite stojí za to vidieť, ktoré však držia prvenstvo v návštevnosti. No, ako tradične najvyhľadávanejšou atrakciou je skanzen, ktorý navštevuje stále viac ľudí a na druhom mieste dá sa povedať, že je to nový zámok kvôli svojej výhliadke. Keď je pekné počasie, vidno stade celé mesto a v poslednej dobe narastol aj záujem návštevníkov o kalváriu, čo súvisí aj s renováciou, aj s vybudovaním nového špecializovaného informačného centra. Turisti vyhľadávajú aj banskoštiavnické tajchy. Má na návštevnosť mesta vplyv počasie ako také? Myslím, že to od počasia nezávisí, lebo keď je pekne, tak tí ľudia chodia tak či tak a keď napríklad sa počasie zhorší alebo prší, tak prídu do informačného centra v húfoch, aby sme ich zachránili, aby sme im povedali, kde môžu ísť, ako môžu stráviť čas, keď je práve zlé počasie. Zaujímalo nás, akou otázkou sa najčastejšie pracovníci informačného centra stretávajú. No tak keď navštívia informačné centrum v prvorade si pýtajú nejaký prospektík nielen centra Banskej Štiavnice, ale aj okolia a zaujímajú sa predovšetkým, aké okrem tých pamiatok, aké aktivity ešte môžu robiť, tak napríklad, ja neviem, môžu navštíviť jazera. Často sa pýtajú, ako sa môžu dostať na sitno, trebárs do tých termálnych kúpeľov v sklených tepliciach, kde teraz hlavne tá Parenica je veľmi populárna, alebo na termálne kúpalisko do Vyhieň. To sú také najčastejšie oblasti záujmu. A v poslednej dobe má informačné múzeum aj spoluprácu s Múzeum Svetom Antone, ktoré propagujeme aj formou banera, aj formou prospektíkov, takže veľa tých návštevníkov chodí aj do Múzea Svetom Antone. A s akou spätnou väzbou sa informačné centrum stretáva? Určite sú to veci pozitívne, ale aj kritika. No, sa mi zdá, tých pozitív je viac, ale jedno negatívum, možno by som spomenul, už niekoľko rokov je problém s autokempingom na Počúvadle, ku ktorému si nevedia nájsť tí návštevníci nejaký vzťah, nakoľko tie služby, ktoré tam sú poskytované, nespĺňajú tie štandardy, na ktoré sú hlavne zahraniční turisti, ktorí prídu aj s karavanmi a tak zvyknutí. Na záver len dodávame, že zohnať ubytovanie v Banskej Štiavnici počas letných prázdnin a dokonca aj celoročne býva problém, čo je nepochybne dôkazom toho, že naše mesto je top destinácia, ktorú stojí za to navštíviť. No, s letnou turistickou sezónou 2016 môžeme vysloviť len spokojnosť, ako som už spomínal, prekonali sme aj všetky čísla návštevnosti aj záujmu a stále viac a viac chodí aj tých zahraničných návštevníkov a čo je jedno najväčšie pozitívum, že na víkendy bývajú skoro všetky ubytovacie kapacity v meste vypredané, čo už svedčí o tom, že tí hostia tu urobia nejaký obrat, minú aj peniaze a neostávajú tu len niekoľko hodín, ako to predtým bolo zvykom. Nuž a nás samozrejme tento fakt teší, veď ako sa hovorí, kto ešte nenavštívil Štiavnicu, ten nie je in. V stredu 5. októbra hneď ráno k nám do Banskej Štiavnice zavítala vzácna návšteva. Svoje kroky sem nasmeroval najvyšší ústavný činiteľ Slovenskej republiky, jeho excelencia pán prezident Andrej Kiska. Zdržal sa síce len niekoľko hodín, ale jeho program bol bohatý.
stredu 5. oktobra mesto Banská Štiavnica privítala vzácnu návštevu. Do nášho mesta zavítal v dopoludnejších hodinách najvyšší ústavný činiteľ Slovenskej republiky, prezident Andrej Kiska. Jeho prvé kroky viedli samozrejme na radnicu. Tu pána prezidenta privítala primátorka mesta a spolu s ňou aj tí najmenší baníci z materskej škôlky 1. mája. Pánovi prezidentovi predstavil svoj repertoár aj spevokol Štiavničan pod vedením Janka Kružlica. Prezident poďakoval za milé privítanie a nasledovalo krátke rokovanie na radnici. Ako darček a spomienku na návštevu mesta primátorka odovzdala prezidentovi grafiku umelkyne Nadi Rappensbergerovej. Zaujímalo nás, ako prezident vníma Banskú Štiavnicu. To je úžasné, krásne mesto a je mi až ľúto, že som tu možno iba piatýkrát v živote, ale častokrát vidím, keď chodím po Slovensku, aké úžasnú históriu máme, čo všetko máme skryté a čo možno máme aj neobjavené. Tým, že Banská Štiavnica je skutočne takým klenotom, má to svoje plusy a má to aj svoje mínusy. Plusy to má, že je tu ochrana, je tu nejaký finančný prísun prostriedkov. Na druhej strane, ale aj turisti a nával turistického ruchu prináša za sebou problémy. Diskutovali sme s pani primátorkou o parkovaní a o potrebe finančných prostriedkov, ktoré ešte toto mesto potrebuje. Jedným z problémov, o ktorom sme diskutovali, je zdravotná starostlivosť. Ja môžem vám povedať môj súkromný príbeh, keď sa nám mala narodiť dcera pred 12 rokmi, tak tu bola asi najlepšia pôrodnica na Slovensku, tak sme si tu prišli s manželkou pozrieť a povedali by sme si, že tu by sa naša dcera mohla narodiť. Že skutočne tu bola najlepšia, jedna z najlepších pôrodníc na Slovensku. Pochopili sme ale, že tu cesty sú veľmi kľukaté a prístup je tu veľmi ťažký a keďže pôrod mal byť v januári, tak sme si povedali, tak to sa asi nedá. Odtedy uplynula nejaká doba a zdravotná starostlivosť, žiaľ, aj prístup a hlavne lôžkovej časti sa tu výrazne zmenilo a tak sme s pani primátorkou rozprávali o tom, že pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti sa nemôžeme pozerať vždy len na hustotu obyvateľstva, ale aj na časovú dostupnosť. A je skutočne na každé jedno rozhodnutie, a to hlavne pod kontrolou štátu z pohľadu dostupnosti zdravotnej starostlivosti, je veľmi potrebné zvažovať, aby na záver občania sa nedostávali do problémov toho, že ak sa deje niečo horšie, tak zrazu musia cestovať v tých lepších podmienkach, v lete 30 minút, ale už keď je zima tak ďalej, tak cestovať hodinku a hodinku a pol. Vždy, keď cítim, že dochádza k javu, ktorý vyvoláva objektívne nespokojnosť občanov, tak kladiem otázku. Kladiem otázky, toto je otázka koncepčná pri zdravotníctve, pretože je súkromná, má štát a štát má nejakú povinnosť. My máme nejakú povinnosť vo vzťahu k občanom a aj v tomto prípade aj túto otázku budem s ministrom zdravotníctva diskutovať. Prezident nemá exekutívu, prezident nemôže rozhodnúť, ale je úlohou prezidenta klásť otázky a očakávať odpoveď. Ďalším bodom programu bola prehliadka historickej časti mesta vrátane Starého zámku. O 11. hodine prezidenta netrpezlivo očakávali študenti gymnázia. Vážení kolegovia, milí študenti, dovolte, aby som v našom kruhu srdečne privítala
pána prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku. Prezident Andrej Kiska sa zaujímal, aká je vízia budúcnosti súčasných gymnazistov. Nezabudol pripomenúť, že rozhodnúť sa správne je veľmi dôležité, keďže práve títo študenti budú možno o 20 rokov riadiť našu spoločnosť ako budúci manažeri, lekári, právnici a učitelia. V programe v rámci Banskej Štiavnice pán prezident pokračoval ešte návštevou Kalvárie. Dúfame, že si odniesol príjemný dojem z návštevy nášho krásneho historického mesta. Teploty za uplynulý týždeň klesli, a to poriadne. Väčšina z nás mala problém vybrať si, čo si obliecť, či už zimný kabát a čižmy, alebo riskujeme prechladnutie v sačku či trenčkote. Dobré správy vám neprinášame ani tento týždeň. Počasie sa nezlepší, skôr naopak, pribudnú zrážky a bude aj poriadne veterno. To je od nás pre dnešok naozaj všetko. Už tradične prajeme vám príjemný víkend a úspešný štart do nového pracovného týždňa. Budúci týždeň pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé reportáže, ktoré vám prinesieme v premiére v piatok 14. októbra. Dovidenia.